Ahojte, ahojte, dlho sme sa nevideli a ja som veľmi rada, že sa po roku môžem hlásiť s mojou ďalšou knižkou, ktorá sa volá Neviditeľná a je skôr pre tých čitateľov, ktorí majú radi moje psychopríbehy a také tie sondy do hĺbky ľudskej duše. Ako už hovorí názov, tak hlavná hrdinka sa snaží žiť taký neviditeľný život zavretá v jednom byte, z ktorého vôbec nevychádza. A ako to v mojich príbehoch býva, tak nič nie je také jednoznačné a nič nemusí byť tak, ako sa na prvý pohľad zdá. Nastanú tam isté situácie, ktoré budú vtipné, ale zároveň aj smutné. A ja sa veľmi teším na vaše názory a teším sa, že si ju prečítate a nechcem viacej prezrádzať, pretože ja vždycky prezradím vo videu niečo, čo nemám. Takže vidíme sa, čítame sa a ja sa na to veľmi teším.